Mám kamaráta, čo kapor je. A hovorí mi, mám pre teba vianočný text, chceš ho počuť? Ja hovorím, hej. A onže... Hovorím, čak ty si kúzelný kapor. A mi hovorí, však otec mi bol Copperfield. Ty, ten text nemá chybu, veď to bude vianočná kaprovačka. Zobral som kapora do štúdia, natočili sme hudbu a naspievali sme to spolu. S jeho skupinou Kapor Band. Ide kapor, ide do mesta. Nakúpiť si darčeky, dignatie ústa. Doma ho čaká už pani Kaprová. Kde si bol? Pilino, ty omáčka Kaprová. Zohnal som darčeky pre naše kapríky. Pre teba mám sandálky od čáva z Afriky. Života čistého, z rodu španielského. Priniesli nám dosť darov od tých čávov, tých 6 kráľov. Menovite Melichár, Baltazar, Pán Bazár, Patizol, Michael Jackson a Píšte a teraz všetkým zaželajme pekné Vianoce. Hej, a nech sa bránkár trepalce a nech sa vám lopta ligoce v novom roce. Pekné Vianoce prajeme. Najprv Vianoce a potom zábava.